Kto by si kúpil byt v pôvodnom stave? Možno práve vy. Ak si chcete byť istý kvalitou rekonštrukcie, použitých materiálov a dotiahnutých detailov. A hlavne, aby ste ho mali podľa svojich predstav. Momentálne pôvodný stav, ktorý vyzerá takto. Centrum detvy, druhé poschodie, 3 izby, 62 m². Mám pre vás dva návrhy plus jeden bonusový tip, ako by byt mohol vyzerať už o niekoľko dní. Prvý návrh vyzerá takto. Druhý návrh vyzerá takto. A bonusový tip, ten závisí len od vás a vašej fantázie. Príďte sa pozrieť na tento byt na vlastné oči a navnímať jeho atmosféru.